Pečienky? Kvôli čomu? Nejdem menovať. Čo si myslíš, že s tým Tomáš robí? Na čo asi? Teraz vieš, že budeš musieť týždeň tu byť. Veľa ľudí netuší. Tebe sa ako typ, ako žena Heidi páči, nie? Ja mám inak myšlienky. Toto je taký brain rot. Celý rozhovor nájdeš na daspo.sk, kde máš teraz prvý mesiac za polovičnú cenu. Alebo na HeroHero. Vítajte pri ďalšej epizóde ďalšieho zbytočného podcastu. Vítajte pri ďalšej epizóde ďalšieho zbytočného podcastu. Tento crossover naozaj nikto nečakal. Máte nás Hero dvoch. Hero, že? Ako? Máte Hero Hero. Máme Hero. Áno, A ja si to môžem pozrieť? jasné. Určite. Ja napríklad som z Rebného nevidel celý. To je dobré. Lebo mi ho neposlal. Ale Neposlal podcast ti si celý? myslel. Podcast som Hej, nevidel, mi ho neposlal. Iba rýchlo, zdravíme vás z krásneho, ja neviem rozprávať, zdravíme vás z krásneho K2 zvuk štúdia, ktoré si môžete objednať. Lukin Koriko, poďakuj Dominikovi. Ďakujeme veľmi pekne Dominikovi Krevňakovi za strih a za všetky efekty, ktoré tu máte možnosť vidieť. Tak. Musíme veľmi rýchlo robiť toto intro, lebo veľmi veľa sa rozprávame a nesmieme to netočiť. Takže ideme. Tomi, čo si hovoril? Ja on vravel, že má závažia, keď ide cez vietor. A Lukáš? áno, ja musím mať vždycky ruksak. môžem sa opýtať, ty nechodíš po kanáloch? Nie. Prečo by Mal by mal som? chodiť po kanáloch? Ja nemáš komentáre, že akože... Ja akože takto na základe komentárov, vieš čo, jasné, Aj ale to úprimne. Prvá otázka. nechodíš po Nemohla by si byť radšej v kanáli, kámo? No. To akože Ja už však odpad. hovoril o kanáloch, ja neviem, čo si chcel povedať. Chcel som povedať to, nevadí. Počúvame s porozumením. Chcel Počúvam. som povedať to, že keď chodím po ulici a je tam kanál, musím mať na sebe ruksak, ináč by som prepadol. Ak ste si mohli všimnúť, je tu s nami Tomáš. Ešte raz daj celú vetu, lebo ja som to nepochopil. Dobre, ešte dobré. raz. Čiže máš rúbsak. Mám ruksak, idem po ulici, mám stále ruksak na sebe a náhodou príde kanál, som tak chudý, že cez neho prepadnem. Ale preto mám ten ruksak, lebo som príliš inteligentný a Počkaj, neprepadnem. Lebo sa Kanál, zasekne kde ten sú ruksak tie v tom kanále. diery? Ale máte otvorené kanály v Bratislave? Áno. Lukáš iba v Ružinove. Na schváli ho bývalé chodia. Aby sa vydrbal. Ako ste si mohli všimnúť, našimi dnešnými hostiami sú Heidi a Tomáš. A Mama Brosky. ožená. A Brosky, ale... Ale veď tu je veľa hostí. To je Dneska najviac. najpodstatnejší Ste človek, domáci, čo tu je ste? podľa mňa. No toľko, nie, Že- ale toľko toho, že sme tu nemali ešte. Nikdy sme neboli, Takže viac ako Ja sa ho dvaja. chcem niečo opýtať, môžete byť. Mohli by si akože fakt, že nerušiť? Čo chceš? Rozprávam sa s Tomím, čo Čo je? máš v tom rúbsaku? Tehly. My sme stále pri ruksaku? Ale my sme už Fakt ma ďalej. to zaujíma. Ako trošku pomalšie to ide, ale my sme už Tak ďalej. dajte Áno. si dva rýchlosť. Akože. Vieš, čo tam mám? No. Tomášové sebavedomie. Wow. To je až také ťažké. Podľa mňa si veľmi sebavedomý človek. Hej, aj možno som aj nezdvorili. Nie? Ja si myslím, že podľa mňa obaja, čo tu ste úprimní ľudia. Ako keby, že to, čo máte na jazyku, to poviete. A trochu je to aj drze, no. No, niekedy to môže prejsť do tej nezdvorilosti. Arogantné. To zase. Arogantné? Arogantné. Ale tak možno arogantné, neviem, vyzerám arogantne sem tam. Brutálne. Hej, Tomu ver. bohužiaľ. Ale ako zámer nemám, ale vyznie to zle, no. To Ale je tak iné. to je také, vieš, že proste máš takú tú svoju resting bitch face a No dobre, ale tak to... To máš aj zase- ty to trocha, má ne? každý, jasné, že áno. No a Lukáš, pozri sa, ale Lukáš vyzerá ako sériový vrah. Normálne, jak Ted Bundy proste, druhý. Ja s tým Ale rúbsakom, no, keď je okolo ešte toho tá kanála, šiltovka je že- tiež dobrá, Ja mám strašne Ďakujem. príjemný oný. Aké to je, chcem si spýtať jednu vec od začiatku, že aké to je počúvať tie hudákové komentáre, keď to pozeráš? No to by som musel pozrieť. On to úplne... Nepozeráš to Prvú vôbec? časť som videl celú a potom hotovo. Ty si jak ja. Hej? Ja som za celú moju kariéru videl asi, že 5 minút z mojej televíznej tvorby. Neverím. Nič. Nebaví ma to, no. Akože on to saveol za mňa, lebo akože naživo to bola strašná nuda. Akože neviem, jak za teba, ale
ja som sa úplne Ja som nudila. vás potom aj zobral na čaj. To bolo OK, ale Mne napadlo, ale to bolo mimo kamier. Bola to strašná nuda. No ale ja som to zobral na čaj. To znie ako dobrá zábava. počkaj, normálne, ešte back, To the future. nie, no, skoro. Skôr do minulosti. Áno. A ja som videl, že ich to nebaví, tak som ich aspoň zobral. No áno, lebo však ono ako, takto sa to, že kamery off a proste si šiel preč. Lebo, Úplne takto si ale vy navila, ste že- ma nemali radi, čo som tam mal robiť? Ale takto to bolo v každej tej familii, podľa mňa, nie? Ja neviem. Že neboli 24/7. Tak mali proste všetci aspoň spolu. postele, ja neviem. Ale Akože viem, chápem. chápem. Akože to není tvoja chyba, to není, že na teba, hej? Ja iba, že proste... Ale tak čo sa dá robiť v Keď si dome, keď ona nevyspatý. jednoducho nebaví dom? Akože... Ale vieš, čo je ešte aj problém? Akože reálne tam je Ja by čo som sa robiť. bal, keby ten dom bol zábavný, hej? To už je zase opačný problém. Akože ono by sa dalo hrať escape room reálne, akože escape house. Hej. A tak aspoň v noci. Ale chcela som povedať, že mňa ani nebaví, že záhrada a vy máte Veď jakú práve, záhradu, veď ty Teba vole. nebaví záhrada? Tak ja sa celý život snažím, detko, ja, mama, Áno. pestujeme vo veľkom, aj tropické ovocie a ona také, že oh my god, A jaké tropické ovocie? tak mám Kiwi, ananás. kiwi, ananás, To sa ti pomaranč, nepáči? Tak Prvá- ja som si išla dať paradajku a tvoja mamina mi povedala, že práve ich striekala. My tak vôbec ja úplne, nestriekame inak celý život. To A akurát vtedy- Asi ťa skemla, no. asi, ja neviem. To bol, ale to bol asi ale bola ten... som taká, že... My sme cynickí, možno ti to na schvál povedal. Lebo my vôbec akože nestriekame nikdy, lebo chceme mať zo záhrady zdravé. No. Takže možno to bolo akože také, možno Čiže máš humor po mame? určite. Hej? Iba? Aj po detkovi. Iba? Čo iba humor? Iba Že aj humor? zuby mám po mame? Či Ja ako neviem, to čo- chceš povedať? Nie. Maria, tuto sa dá krájať, táto tenzia. Dobre, anyway, takže akože tak, keďže je to mama, asi viac toho bude mať po mame, nie? Počkajte, Tak máme tu, výšku asi nie, lebo mama je malá. máme tu pre vás, keby ste sa chceli pustiť do Heidi, seba. tu máš, dobre? Na charakterové Náhodou. vlastnosti sa pýtam, Rekvizitu. nie na výzor. Však tvorujeme sa celý život, nie? Proste tí rodičia nás robia nami. No. Či sa nám to ľúbi, Mega. alebo nie. A ešte keď si povieš, že nechceš byť jak oni, tak budeš ešte viac jak. No, Presne tak, ako hovoríš. presne toto. Ty si na koho viacej? Asi na ocka. Hej? Bola si taká, lebo ja to mám teraz s dcerami, že sú strašne na tatina. Staršia má 6, staršia má 6 a mladšia má 2,5 a že sú strašne akože teraz, že táto. Bola si to isté? Ty sa nebav s broským. Čo teraz ako rodinné príbehy? Nie, neboj sa, ideme Neviem, s mama, ideme do rodinných prípadov. Rodinné príbehy. Tak sa aspoň trošku sa porozprávam. Brosky nemá Kým mikrofón. sa dorozprávaš s Heidi, tak poď ja zatiaľ tu. Si budeme iba zo pár vecí. Dobre. Dobre. Podľa mňa som taký mix, ale že ešte akože... Že ak oni sú napríklad, že tvrdohlavy a tak ja som ešte viac. Takže podľa mňa som ešte tam nejako, že hlbšie niekde tam. Si hladný? Mám chuť na pomaranč. Daj si. Daj si aj ty. Si Ďakujem. dáš pomaranč. Ne. Mňa fascinovalo Sorry. To je v pohode, to odpracujeme potom. ADHD do piči. A si zober, že s ním musíš byť týždeň. Ale ja som nebol až taký zlý. To Nie. tá show ma zmenila. Hej, Chvála cítiš to Bohu. tak? Určite. A v čom? Akože aj k lepšiemu sem tam, ale aj k horšiemu sem tam. Chvála Bohu. A čo je lepšie, čo je horšie? Horšia je psychická stránka. No Lebo to už sme počuli. to sme počuli. A lepšie je to, že už možno viem aj s ľuďmi komunikovať. Predtým som bol taký, že keď so mnou sa nechceli baviť, tak som sa ani ja nebavil. Inak to je extrém, že normálne za ním dojde akože fakt, že hoci kto a on sa s ním dokáže rozprávať aj 5 minút v kuse. No a... Že wow. Ale tak so mnou ja sa nemal celý život kto rozprávať okrem rodiny a kamarátov som mal málo, tak teraz si užívam, že sa môžem s ľuďmi rozprávať. Máš pocit, že príde moment, kedy ti začne brutálne liezť na nervy? Nechcel si do toho dať vodu? Už nie. Jak to zvládate? Že, dobre, napríklad budeme to rozdielovať, že Heidi, No. teraz keď si sa dostala
do nejakého, potom teba sa spýtam tú otázku, že keď si sa dostala teraz do nejakého Dožuj. spoločenského podvedomia, No. jak zvládaš, že ťa zastavujú ľudia a že sa s ľudia budú rozprávať? Je to strašne zlaté, Hej. ale niekedy to je také, že ja sa hanbím, vieš, že oni sú, akože fakt som si všimla, že fakt úplne dojdeš za mnou takto. A ja úplne, že cool. Ja majú taký pocit, že ťa poznajú, vieš. Že si Ale ako ty keby, sa že trasieš, strašný či kamoš. oni? Nie oni, vieš, Je ale tak. akože ja som taká, že prečo, vieš, že akože som nikto reálne. Až takto to vnímaš? No. Neviem, akože podľa mňa som úplne, že basic, vieš, že čau. Pekne. No. Tak jasné, no je to prirodzené. Všetci sme ľudia, ale zase teraz si vezmi, že už máš tú pozornosť, už si v telke, už, Ale už tak nie ja si... nechcem ani nebudem, podľa mňa. Neviem, čo by sa muselo stať, že budem teraz... Chápem. Ale jasné, super, to si nechaj. No. To si drž. Tomi, No. jak to zvládaš? Lebo ty si naozaj z Banskej. Ešte aj Bystrice. A to je akože, to je akože negatívum. Nie. No, Len neviem. je iné to, že aj keď zase toto bola... Ja mám veľmi rád Banskú položené. Bystricu. A ja mám rád Banskú Bystricu. Máte A tam ja. strašne pekné kultúrne A- centra, aj ty? máte tam geniálny rozhlas. A ty ako si na tom? Ja, vynikajúco, vzniklo tam Slovenské národné povstanie. Banská má najlepšie Môj dedo v ňom kultúrne bojoval. centra. S tebou sa Takže nikto všetci, nerozpráva. všetci máme radi Banskú Bystricu, to je super. Som Ja, rád. Banská Bystrica má pre mňa najlepšie nezávislé, dobre, toto je úplne random, ale že nezávislé kultúrne divadelné priestory na Slovensku. Úprimne teraz. To som rád, lebo veľa ľudí hejtí Banskú Bystricu a ja sa potom cítim Prečo? urazený. Toho je hejtia kvôli čomu? Nejdem menovať, ale to je jedno. Ale? Jednoducho mám rád, kde som sa narodil, mám to tam rád, mal som už možnosti sa presťahovať aj na iné miesta na Slovensku, ale aj tak sa mi páči Banská Bystrica. A keď už sa presťahovať, tak do iného štátu. No len teraz ako si spomenul, že vlastne ty si bol s mamou, hej, vlastne celý život, že si bol s kamarátmi v nejakom okruhu a teraz zrazu naozaj, že prejdeš sa po Bratislave asi zastavený. Permanentne predpokladám, hej. Hej. To je natlak jak hovado, ne? Fiti Sulík o tebe natočil plnej nejaký verzii video. na Na to nejakým daspo.sk spôsobom reagovať. uvidíte Ja to toto. berem tak. To si mám brať akože nejak osobne. Ako ho popud že to bol sa robiť tieto videá? Frosterik. Spravil by si to aj sám od seba bez neho? Lebo v tomto prípade je to taký trošičku ako keby kalkul, si myslím, z jeho strany. Prečo ty ma akože takto šikanuješ? A ja ťa nešikanujem, počkaj ešte raz. To už nebola úprimnosť, to už Akože tam bolo cez čiaru. ja neviem. Lebo vychádzali tie časti a na mňa sa to veľmi dotýkalo, čo si o mne rozprávala. A aj Čo, o moje... o tebe? Čo som Mama, hovorila že- o tebe? Ty, ako si to ešte raz myslela? Si povedala veľa toho a ja teraz neviem... Nepovedal som nič, však furt rozprávaš iba ty. V čom sa zhodujete? No asi Mňa by, vieš čo by ma zaujímalo úprimne. Ja som si kvôli tomu Čo sa zaplatil, jak sa to volá? Začneme Play? tým, v čom sa nezhodujeme. Hej, ale tak to budeme dlho. Tak- A mňa to Ani tak fascinuje, že aspoň teda môj pocit z toho bol, že vy v momente, ak ste tam prišli a ste sa stretli, tak to bolo, že No ja som tudy tiež mal cesta ten, nevede. ja som No, tiež však ten hovorím, pocit že mal. Z obidvoch to bolo pre mňa také, že OK, že toto bolo úplne... A teraz, to je otázka kvázi na obidvoch, ale začneme asi s dámou, že Lukáš, že jaké to je, keď sa dostaneš do pozície také, že teraz vieš, že budeš musieť týždeň tu byť. Tak ja som rátala s tým, že ma akože pošle preč. Ja som trošku aj sa snažila byť fakt, že nepríjemná. Akože Trošku. zámerne. Trošku áno, lebo akože, neviem, že... Iba trošku. Že... Hej. Neviem, že aby proste, vieš, že bol už taký, že... Vrátila som mu tie pocity, čo som ja zažila, ako keby. Že aby ma proste poslal domov. Ale nestalo sa tomu. No ale tým pádom Heidi ti bola sympatická, nie? Ja som si chcel Heidi inak vybrať. To veľa ľudí netuší. Tebe sa ako typ, ako žena Heidi páči, nie? Akože aspoň bola úprimná, ja si nadovšetko cením úprimnosť. Akože ak to nehrala, asi nie, tak jednoducho, keď ako sem tam dať, čo jej nepáčilo sa, No. tak aspoň to povedala. Jo. Takže ostatné, akože aj sa im nepáčilo, To bol Ale- ťažký povzdych. ale ostatné sa im nepáčilo a tvári sa, že všetko je super a potom ma ohovárali. No tak to je zase druhá vec. Vieš si predstaviť, alebo respektíve keď si tam mal tie baby týždeň, že si predstavil nejakú kompatibilitu s nejakou? Nie, to vieš, ja že som- ťa ohovárali. To je nejaký... Akože... Nebudem to riešiť. Okay. Ja som pátral.
Nevadí. Ale je mi to jedno, pozri sa. Mne toľko ľudí oblížilo, že už ma to vôbec nesere. Ale nevadí, vrátime sa k tomu, že teda predsa len Heidi mi bola... Anyway. Najviac mi bola sympatická Heidi, aj akože s hľadom, ale hlavne povahou, no nie že povahou, dobre, bola dosť ako sevič. To je celkom... Ty si tu debla? 2012 je späť. No a ja si občas debnem, Ja halo. všade, kde som. Ja už Áno, ale nie. ty máš 35. Ty vole. Nebolo práve to, že to ťa lákalo na tom, že ťa ako odmietala? Nie, Inak to ma... sa má veľa ľudí akože... To ma vôbec nelákalo, ale na druhej strane ja mám radšej dievča, s ktorou je sranda. Bo reálne som sa aj zasmial, keď na tých jej reakciách to bolo funny. No Heidi je vtipná. A hej, Čo? ale jednoducho, počkaj, nič nie je horšie, ako keď máš babu, Ja ktorá so všetkým súhlasí. To môžeš normálne ChatGPT si normálne zapnúť. To je pravda. To je inak pravda. No, zapne si ChatGPT a on že no máš pravdu, si super nice. A to nič nie je horšie, keď máš takú babu, ktorá nemá žiadny názor. Tako reálne to môžeš aj so zrkadlom sa rozprávať. Tá ti tiež bude, pritakneš aj zrkadlo, ako pritakne. To je na nič. Ja radšej mám takú akože ženu s temperamentom, s ktorou je aspoň sranda. Tak si mal potom, vzťahovne? kde to viazne? No, Toto si sa seriózne No spýtal? vážne. Ale Nenahováraš počkaj, náhodou? Ne, Nie, ty vydrž. mama. Nie. Vy dvaja ináč, podľa mňa, vy si len nerozumiete, ako keby... Tam bodka. to je ten problém. Bodka, Lukáš. Ale, To je myslím, že to je ten problém. ale ja si myslím... To? No vy dvaja. Sa pýtal. 3, 2, 1. 6, 7. Ja mám inak myky. Toto je taký brain rot. Nie, ale ja si myslím, že vy keby sa, Nechajme ho, hej. že- Anyway, vy ideš. keby sa viacej pochopíte, tak není medzi vami nejaký konflikt alebo niečo. Že vy iba to vnímate zo svojho pohľadu, ale myslíte veci dobre. Si myslím. A ty si tu nejaký date planner? Áno. Alebo akože... Podľa mňa on je psychológ, len to Ale ja mám proste celkovo, že neviem proste, že mám z teba zlý prvý dojem. Akože ale z toho, že som sa dostala... sa stáva? Ale počúvaj, že som proste došla do situácie, ktorej to si nevieš predstaviť, ty vole, čo ja Ale som mala Ja som v videl hlave. tvoju tvár. Ale to si IRL, to si nevieš predstaviť. Akože bol som vo veľa situáciách, kedy som sa necítil komfortne, veľmi agresívne. napríklad Toto s je, že Lukášom. ja som normálne bola, že to je Matrix proste, že... Aj, no, k tomu tiež môžeme dať čo povedať. Ja som to bral tak, že Na práve, že daspo.sk škodliví ľudia, tak nájdete k tomu období pokračovanie. si bola najviac škodlivá pre mňa. Bol pár tých paródií a ja som aj povedal Frosteriko, už sa mi to nechce robiť, už je to trápne. Vieš, čo sa ťa chcem veľmi opýtať, ale že veľmi. Ostrial by si sa. Že čo bolo, že kvázi zinscenované v postprodukcii? Že ja keď sa cítim zle, tak ja budem k tebe hnusná. Ja som iba reagoval proste, Tak, že... Tá atmosféra sa dala krájať. Jo. Reálne ja som cítil, že ma No bolo nemajú to radi. hrozné. Akože nie, že mi ublížil, ale vykreslil ma ako... Proste neboli tam sympatie. Vyššie, lebo za peniaze si môžeš aj ženy kúpiť. To je pravda, ale... Ale nemyslím také dočasné, lebo som zistil, Všade si ty vole, normálne aj, že chladničku otvoríš a nemám chuť ani jesť už. Ale akože to sú veci, ktoré... To je ten efekt tých reality show, že vždycky si tam Áno. zoberie niekto alebo niekoľko ľudí naraz a ono to strašne vybuchne, no a potom chvíľu sú tí ľudia už úplne všade. Ale... Ďakujem, že akože chápeš. ja viem, že si ale ani ja s tým nie som stotožnený, ale teraz mám zrovna také obdobie, keď Jak ste vy kurva vydržali týždeň spolu? Ale ja som v tej nevejpoval. Nemyslím... som Ale nemyslel na no. vejpovanie. Ja neviem. A som až pošol, lebo mne sa Vieš, tak... čo ma fakt najviac že mrzelo, že proste ja som... Jak ste vyšli na randičko posledné, čo ste boli v tom aute, No. čo ste robili, ja neviem, akože Vozili sa. jedli ste rezeň. A ty si chcela rezeň. Ty si Nie, chcela ja som sa rezeň? chcela ísť povoziť. Ty si chcela klepať rezne. Počkaj, ale to bola taká situácia, dosť zlá, lebo ja som sa práve že dohodol, že ideme teraz po mamu, povozím sa a potom po teba.
A mne povedali, že ty spíš, či čo. A tebe to, že vraj A ja už nepovedali. som bola hore a potom keď už som takže no my už sme ho odviezli preč. Ale reálne bola taká dohoda, teda no taká nedohoda, akože bolo povedané, že povozím mamu a potom teba. A Dáko sa zabudlo na to. Asi by som nešla. A tak teraz povieš, že ťa mrzí, že si sa nepozrel Akože mrzí ma to, ale... a nešla by si aj tak. Tak ťa to Tak čo nemrzí keby potom. sme sa zabili, vieš? Akože čo potom? Ďakujem za dôveru. No to Ale nemusí to je byť paralelný len... vesmír. Reálne, akože... Ale to auto išlo málo, si nás strašne slabé viezol bolo. do... neviem kam. na Strašne Čaj. slabé auto to. To bol Mustang? Nie, to bola M4, Competition. Vy by ste si sadli k nemu do auta? Tak Ja nemám rád život. tak ja závodím celý život, aby mi toto povedal Heidi. No tak Že nie čo? vždycky musí byť tvoja chyba, keď sa stane nejaká. Ale tak akože ja som zodpovedný za veci, čo sa dejú. Jo, chápem. Takže asi Ja bola si by to moja srandu, chyba. Bože. Keď niekto pochybí druhý, ja to musím akože mať pretuchu, že sú pochyby, vieš. A jednoducho musíš ísť tak, aby si aj ako za druhých Áno. rozmýšľal. Akože ja kebyže som tebou, tak ja by som asi, že... Ja by som sa bála, no. Ja som si to užil. Je, že jedna Mal nejaká... si vietor vo vlasoch? Nemal, však to nebol kabriolet. To je takúto otázku už fakt. Ne, to je fakt? Extrém. Je niečo, čo by ste zhodnotili pozitívne na tom druhom? Okrem úprimnosti pri Heidi, ty čo by si povedal? Akože ja asi cením toleranciu tvoju, no. Ináč to si všímam. Že? To si všímam, že ty crazy. proste niečo povieš, čo reálne by možno mohlo človeka nejakým Niekto- spôsobom rozhádať a to máš jak skala, jak The Rock, ty kokso. Ale tak Čo? Jak The Rock. Herec. Aha, To je, tak keď čo sa im mám pozrieš povedať? na ňo a skamenie. A čo by sa... Áno. A mňa veľa ľudí urážalo a prečo ja by som mal robiť to isté ako ostatní? A ja si robím Že ty halo. chápeš? Nie, ona to myslí fakt zo srandy. Ja tomu rozumiem. Takže čo vlastne ona robí. sranduje o tom, že si to mne váži, či ako, kde sme tu? Nie. Dobre, ešte raz. nie, že Heidi teraz úprimne povedala, že proste, že si na tebe váži to, akú máš... Že som tolerantný? Áno. Dobre, tú tak toleranciu. ďakujem za No, uznanie. že máš vysokú toleranciu, reálne. A ešte niečo by si chcela pochváliť? A tak cvičí, vyzerá dobre. Že, A sme že doma. si obliekol moje obľúbené tielko z Mami ožeňma. On je kamoš. 3, 2, 1. Dobre, už tu je moc na mňa. Už to je moc. A Tomáš, ty by si Tomáš? čo povedal na Heidi? Ticho. Ale to musím teraz aj rozmýšľať trochu. Lebo to je taká otázka. Nie, tak ale však... Ale tak nepoznám ju zase až tak dobre, tak aké môže mať pozitíva. No. Tak ani ona Tak tiež nepozná do hĺbky. úprimná je, to je super. Zväčša nefejkuje inak. Ako reálne, že ako To si vieme vyložiť rôzne, ale... Ako rozmýšľam, Zväčša nefejkuje znamená, že fejkuje. Ale no mne Ale príde, že ja som minimálne. mega fake, akože niekedy, lebo Ty? no keď mi niekto povie, že furt mi niekto hovorí, že som falošná. akože, čiže to je, že má, No, ako to povedať tak pekne, aby som nikoho neurazil. Ale však uraz... povedz, no. To úplne jedno. Jednoducho Si banán, ste banán niekto? ako veľa ľudí fejkuje, Polku mi daj. ako, takto by som to povedal, to bude krajšie. Banán si ideš dať? No, ale budem ho ja jesť eroticky. Jediný, Páči. kto tu je, si bol ty, tak... Ale dobre, ja si dám banán, aby ste Daj si si, daj necítili No zlý. hovor. Daj mi banán. Ja som si myslela, inak ja som si fakt myslela, že ja jediná som fakt, že pomala, že fakt pomaly hovorím, ale ty tiež. A ty Ja, niekedy že viac, pomaly. jak ja. Ja Tomu pomaly rozprávam, tak mám pridať, Ale že hej. pridám plyn. Viem aj normálne rozprávať rýchlo. Ja som bol No ináč hovor. mŕte prekvapený, keď som s tebou telefonoval. Ty si išiel vole. jak raketa. Ja som Hovor. išiel ako Heidi, ona, jak raketa. Heidi? Hovor. tak mám dobrý vplyv na ňu. Máš? Ale môžeme teraz všetci zrýchliť brutálne. Ideme- A budeme Ne, normálne, to nech nebude väčšina hlavne zrýchlený za oný. Ja to Takže chcem reálne viem počuť. strašne rýchlo rozprávať, ak by si chcel veľmi. Nie, mne to je jedno, a čo tie Takže Heidi, ideme na tvoj spôsob. Ale nie, No Heidi. hovor. Ja mám banán. Dobre, Daj si banán na šicko poradko. počúvaj ma sem. Poďte ma sem. Anyway. Úprimne Ja si sa na na ňu tebe- zahlať. Čo máš? Ja si vážim na tebe, že zo všetkých troch,
ale teraz som spoznal aj za posledné obdobie celkom veľa aj ostatných z tých druhých skupín. A musím povedať, že ty si jedna z tých, ktorá je najmenej falošná. Ale aj chlapi, akože zarátaš všetkých, tak ty patríš medzi tých, ktorí sú najmenej falošní. A to si vážim, Prečo? lebo každý... Prečo si to vážim? Nie, že prečo? Čo prečo? Že prečo som najmenej falošná. To som nepovedal najmenej, ale si z tých, čo najmenej akože sú falošní. Zase nemyslíš si... Ale že si prečo? Nie, že prečo? Ja si veľa o sebe myslím. Ako by som to povedal, tak aby to som nemusel mena To sa vrátime. hovoriť. Že viac menej si sa skoro vôbec nezmenila a čo k tebe pribudlo je len pozitívne. Že aj vtedy si bola taká istá, že jednoducho, keď ťa niečo nebaví, tak to vidno na tebe. Keď sa To niečo... je pravda, no. Keď si vesela. A jednoducho, že málo fejkuješ. Lebo niekto dokáže mať, že celý deň, celé týždne, som celé povedala. mesiace má masku. U niektorých už, čo som spoznal, dokážu normálne akože non-stop mať masku. Áno. A až keď, asi keď láhnú do postele, nemajú už masku. To A je brutál vyčerpávajúce. to je riadne. Ale mne sa páči na tebe, že jednoducho ty nemáš masku. No, možno 2% času máš. Tak niekedy musíš reálne. Niekedy Akože nemôžeš musíš. zase, že všetkým, hlavne, že všetkým a vždy ukazovať sám seba, vieš? Je mi to Tak dá sa jasné. ísť úplne bez toho. Ale Ja nie idem skoro každý bez si toho. zaslúži tvoju No hej, ale akože pri každom máš energiu aspoň a náznak tak niečoho, teba vieš, práve. Ani nie. Že ja chápem tie Keď ma myšlienky. zažiješ, keď zažiješ ma akože len tak na ulici, tak vidno, že som nešťastný, ale aj tak sa odfotím. Ja, no tak áno, to robím aj ja. Tomia, ty máš nejakú masku? Veď práve, Teraz že hovorím, nemám. že nie. Mačej Že vôbec som mena, žiadnu? či jak sa to volá. Ako, Deň som mena, hej. keď ma stretneš a mám zlý deň, to vidíš na mne. Ja to OK. nefejkujem vôbec. Normálne vidíš, že som na tom zle. Ale aj tak sa odfotím. Povedz mi, že ty si teraz povedal, to ma zaujalo, že ty máš o sebe veľkú mienku? Čo to Ja si znamená? strašne o sebe myslím. Čo? Čo? Čo máš spolu inak? Budete vedieť, ty si ako to musel ide vedieť, ďalej. že čo to je, nie? Lebo však išli natáčať k tebe domov. V tej Máme ožeň ma je fakt, že žiadny svetlý akože bod toho, že kde sa, ja neviem, že smejem. Ako ja mám kvázi taký skill, že ja cítim, kto ma nemá rád. Prepáč, ak by som mohol nadviazať na to. Nemôžeš. A... I napríklad nemusím vôbec kluby, Ja neviem. ale mám také... Neviem. Paralelnom vesmíre sa ti ospravedlním. Ale Za ja to tak cítim, za ty to môžeš vidieť inak. Si vieš. zoberte, Ale že vy veľa už ľudí máte hovorí, že po polku 50-ke života to za začína. sebou. A čo začína? Bolesť Vy už kolien? máte Kolbou? Kámo, ale to polku nikdy života nevieš. za sebou. Ale- Nemáme polku života za sebou, Heidi, Heidi. prestaň. A čo keď ty máš 3/4 za sebou? No, A neviem. drbne ťa frlaj zajtra autom. No, A čo, povedz mi, kadiaľ pôjdeš. a čo ak ti teraz... A Lukáš iba otvorí to okno, vieš. A To čo- má polku za sebou. A čo ak teraz môj bodyguard ti dá pesťou? Je to tak? Sa mi bude ľúbiť. Nie, akože tak môj cieľ je fungovať nejako. A Akože ja viem, že veľa ľudí si to praje, ale tak Nie, ale však humor. Ja osobne si napríklad dávam vždycky, že také tie menšie kúsky cieľov, že rôzne, jak bol také YouTube. side questy, napríklad pre mňa Mama ožeň Podcast. bola brutálny side quest. Aj podcast je v podstate môjím spôsobom môj sidequest. Je rôzne, streamoval som Pokémonov, kámo, to bol môj sidequest. To Chápeš? bolo, To je som úlet. počul, že ťažšie obdobie. Ťažšie obdobie? Nie? Nie. A tak asi nebavilo ťa to až tak rozbalovať Pokémonov. Nebavilo? Bavilo, jeho to bavilo. Kámo. Prečo Hej. vy máte otázky Akože asi o tuším, láske? kto toto povedal. O tom to je tá hra. Akože asi tuším, kto toto povedal a nebudem to riešiť Nie, ďalej. nie, ale... akože, Ne, to nemusíme to vôbec Ne, riešiť. ale to je v pohode. Kámo, to obdobie, ja som bol úplne rád, lebo ja som priniesol proste tento koncept na Slovensko, mňa to bavilo, poprvé zbierať Pokémony, ale vedel som, že do toho dávam že strašne veľa peňazí, lebo je to drahé. A som si povedal, že prečo vlastne do toho dávam svoje peniaze, že nechám si platiť za to, že to ja predávam a ešte akože budem otvárať a robiť radosť ľuďom. A rozbehlo sa mi to super. A v podstate som zarábal, že... Povedz. Čo? Mohol si točiť automat. Čo? Nepočul som nič. Si mal plieskať automaty. Ale ne. Kámo, zarábal som na tom veľmi slušne, to bola určite nejak, že trojka mesačne. Aj viac by som povedal. Bolo to... Že si rozbehol Pokémon. že som ich predával ľuďom. Oh. Mega. To mega. robil aj ten čávo z rúže. Ten Sof.
neviem, ja som to začal ako prvý, ale proste, čiže to sú také moje sidequesty. Priekopník. Ale ja som otec toho kámo na Slovensku. Priekup. Nerobil to nikto v Československu. Ja chcem počuť odpoveď na túto otázku od našich hostí. Daj. Už nebude. Bude. Čo si ochotný urobiť pre lásku? Akože, dobre, je to ja, hej? Ja mám úplne takú Však daj. Ne. Daj. Moja je, že nestratiť samého seba a nájsť si ju v samom sebe a keď si ju nájdem v samom sebe, na čo som na dobrej ceste, tak budem schopný ju niekomu odovzdať. A teraz sa bavíme o romantickej láske, nie o láske k mojim deťom, to je automatická, alebo láska k Lukášovi, to je vlastne romantická láska. A ja čakám s otvorenou náručou, ako Tomáš na ten banán, keď sme ho tu jedli pred ním. Absolútne kino. Že? Ďakujem. A ja mám krajšiu odpoveď, nehnevaj sa. Poď, daj. To není fyzicky možné. Strašne arogantné. Čo? Ty vole. Poď to mi. Ja som pre lásku ochotný, keďže nás veľa ľudí na zemi, ja som ochotný celú zem precestovať, aby som našiel tú právu. Lebo tak, keďže človek lebo veľa ľudí sa tak lokálne ohraničí a nenájde v meste alebo v blízkosti nenájde tú právu a je smutný. To je škoda, lebo svet je veľký. Takže ja som ochotný celý svet prehľadať, len aby som našiel tú právu pre mňa. A ona práva, aby našla pravého ako opačne, No chápeš? jasne. No držíme palce. Bylo. Kúpeme letenky. A ty? No asi to, čo ten druhý. Čo? To je veľmi Ináč, dobré. ale ty si vážne, že normálne, že zosobnenie zrkadla. Čo? To je Áno. veľmi dobrá odpoveď, Heidi. Lebo Ale fakt, aj lebo táto akože odpoveď, chápeš, ja sa aj táto nebudem odpoveď je meniť čisté ani. zrkadlo. No? Áno, áno. Sa musím Proste zamyslieť to, nad čo tým. ten druhý. Ale zase je to fér. Zase ak on dáva málo do vzťahu, ty No. dáš málo. No, veď práve to. To je cool, lebo nič nie je horšie, keď je nerovnováha. Niekto dáva veľa, druhý nič, alebo málo a ty dáš len toľko, koľko dostaneš. Heidi? Ďalšia vlastnosť pribúda k dobrým vlastnostiam. Dneska to tu normálne, že rozbalíme, tí koksov. Takže už Ale 4. krásne. Lukáš? Wow. Dostala ma teraz Heidi svojou odpoveďou, Aj mňa inak. lebo určite áno. Ale uvedomujem si, že Sa ten druhý bude musieť na teba pozerať v tom vzťahu. Akože v tielku? Nie, akože na tú tvár. Alebo bez alebo koš? bez tielka. Bez košel. Prepač. Teraz si ho normálne rozstrielala. Nie, ja veľmi akože uvažujem. Takto vždycky si mu na- prešla. Ticho. Jo, určite ma to. Ako vidím na ňom, že ho to dostalo. Riadne. Hej. Tak neubudne z neho. Už je ho málo. Nemá čo. Už je ho Nie, málo. ale uvedomujem si, že niekedy idem v láske ako keby cez seba alebo proti sebe. Fú. A snažím sa hľadať tie hranice u seba. Asi tak by som to uzavrel. Vieš čo je halus? Že je úplne jedno, kurva, to neviem, či to hovorí o nás, alebo všeobecne, ale že je úplne jedno, aj teraz, ak sme tu mali Žanet, že v akomkoľvek veku to riešiš, tie odpovede sú strašne podobné. Hej. Ale aj toto, že akože že nestratiť sám seba, no. No. A v prvom rade sa nájsť. No lenže to naozaj, kokos, A akože podľa mňa je Niekedy trošku sa stratíš, ani nevieš podľa ako. mňa je trošku aj dôležité nájsť sám seba v tom druhom. no práve, Trošku. že toto je Iba podľa mňa trošku. strašne nebezpečné. Ale iba trošku. Že akože 2% povedzme, hej. Jedno. A to čo ti to jedno pomôže? No aby si sa Neviem, dostal že- na 100. No. 101. Je iné 99 a 100%. Ešte skús to viac rozvinúť, aby som tomu No aj predstav ja si, že sa ideš porozumel. drbnúť padáku a máš 99% šancu, že sa rozdrbeš. To je na nič. No, Tak a keby to bolo 100, tak to už vôbec neskočím. no nie, lebo to by si, aha, vieš, ak som to 99% šanca, že sa nerozdrbeš, tak. Aha. Hej. Vieš, že to 1% to je rovnako, jak, ježiš, to dobre, nechcem povedať. Dobre. A nie, prečo, fuck it. Je niečo, čo si nevieš odpustiť. Ty. Blbé komentáre. Toto je hnusná otázka. Ale ešte Akože druhá, taká odpustiť, menšia otázka, podotázka je, čo ste si odpustili?
Čiže niečo, čo si nevieš odpustiť a druhú vec, ktorú si Je akože nevedel. že hlboká vec. Tak Nie, až- že či si odpustil to, že no... Jo, chápem. Ty vole. Toto sme teraz ako zabíjacké veci dali. To sú dosť zabíjacké veci. Tak akože ja veci, keď už naozaj s niečím nie som stotožnený, tak si nikdy neodpustím. Takže sú také, čo si neodpustím, tých je ale zopár, ale symbolicky neviem, ktorú by som tak mohol povedať. Lebo ja si neviem nič odpustiť, akože keď pochybím ja, už s tým musím aj zomrieť. Ale je to rituál toho, že si... Ale nemôžeš si jednoducho, keď naozaj nie si s tou situáciou stotožnený a si to posral, tak si to nesmieš odpustiť. Akože... No hej, ale tá ťažoba, ktorá... Hej. Ale s tou ťažobou žiješ, no. No nemusíš. Nemusíš, bez toho sa nedostaneš ďalej, budeš zaseknutý v niečom. Vieš, akože mentálne, že ono to... Tak sedíme tu, no. No. Tak ešte žijem ďalej, aj keď som si nič neodpustil. Však hej, ale vieš, treba akože tú mentálnu hygienu robiť nejako s týmto. Ja chápem, akože, ale... Ja som taký zásadový človek, keď dačo naozaj, že pokašlem, bohužiaľ. Už to musím nosiť tú ťažobu do konca života. Rozmýšľam, že... Možno som to zle prečítal. Nie. Ale asi. Takže ja mám asi iba jednu vec, že ja si neviem odpustiť to, že som fingoval choroby, som mohol fetovať a nebyť s deťmi. Fú. To je moje. To- To si neviem úplne odpustiť. To je vec, ktorá ma, jak by povedala Kristína, kvári. To ma fakt kvári. Že som proste fekal, že som chorý len kvôli tomu, aby som zostal doma a fúkal, jak trpnutý dookola. Za mňa veľmi krátko je jednoducho automaty. Jo. Že som proste predrbal tak strašne veľa peňazí na tom. Hajdiša? I am perfect. Nie. Neviem, že ja asi nemám, že takto úplne nejakú takúto závažnú situáciu, že akože mám, že ma to mrzí, ale nie, že by som si musela, že až odpustiť, alebo tak. To je dobré. OK, pohoda. Dobre, a tým pádom nás čaká hajzlak plný otázok. Hajzlak plný otázok. OK, tak Erik Potržitko Babak dá sa dohodnúť na kolabe. Si ochotná s nejakým Erikom robiť kolab? Ochotná kolab Erik. Už sa prosto smeje. Neviem, jak sa mám k takýmto veciam vyjadriť, lebo už som pod niečím a nejde to akože cezo mňa. OK. Takže Komu by sa mal Erik ozvať? v bio mám taký mail. Erik dobia a... Nie, akože to znie hrozne, ale... Neznie to tak. hrozne. Pohode. Neznie to hrozne. Vôbec nerieš, proste je to tvoja odpoveď, koniec. Ale Vieš, my sme tiež pod agentúrou, ty no kokos. jasné, aj my sme, Proste. ja som pod Dobre, dvoma ale- agentúrami. No, a ani v jednej nemá robotu. A po tebou je 10 agentúr. To nie. God No damn. dobre, tak to asi God všetko. Ťažko ti, čo? Heidi, nehrala si nepríjemnú k Tomášovi, lebo sa ti páči. Čiže Y. Tak, Tvrdé I. Vyzeral by Lukáš lepšie s dlhými vlasmi. Nie. Podľa mňa hej. mal som dlhé vlasy. Ale predtým si sa mi viac páčil. Ďakujem. Ale akože ak ti toto lepšie sedí, je to na tebe. Lepšie sa cítim v tomto. Tak potom je to... Akože mal som zase akože rád dlhé vlasy svojím spôsobom, lebo malo to iný charakter, ale... Ale ty si ich mal fakt dlhé. Hej, ale tak to bolo kvôli perimabe, kámo, ja som sa nemohol strihať. Ja viem. To už bolo too much. Hej. Ja som ich mal, kámo, to máš dlhšie, jak máš ty. Ja tak už to už je veľa, To je no. veľa. Akože... A hlavne ty máš úplne iný tvar vlasov, mne sa vlnia, to už tiež je zase... to je jedno, poďme ďalej na A otázky. keď si teraz spokojný, to je hlavné. Ja som... Dobre. Závidel si iným účastníkom ich dievčatá. toto. Dievčence, sorry, nevadí. Či by si to chcel vymeniť? Určite. Ale chce, zarába, tak super asi preňho. Je akože aj tá hranica, že kedy je to názor a kedy je to hate. Katolícka cirkev bol paragliding. Čiže ja keď dostajem drink, tak ho mám stále v ruke, až kým ho nedopijem.
lebo veľa je No takých... to väčšinou tak funguje s drinkom. No. Že som také Kinder Surprise. A konečne som sa tam dostal. Ja som chcel účinkovať kedysi dávno, že jedného dňa budem bez servítky. Čiže nebolo to tak, že ty si sa tam prihlásil do servítky a skončil si v Mama ožeň ma? V pohode. 3, 2, 1. 6, 7. Toto je najhorší diel.